Ahojte, to som ja, Stierač SK, dneska vás vítame na tomto videu. Dneska tu máme dve šťastné čísla za euro. A nebudeme to zdržovať a ideme na to. Takže môžete mi za niečo mať like alebo na to je to, takže nebudeme to zdržovať a ideme na to. Takže tu máme devinu a peťku. No, dúfam, že nájdem peťku. Dúfam. Prosím, peťka, peťka. Peť. A nič, dobre. Nič, devina. O, devina. 9. Takže nič, takže dajte mi like alebo na toto video, takže čaute, nič sme nevyhrali.